Je to taký kompromis medzi manželkou a architektom, akože v dobrom, medzi jemným ženským a takým tým tvrdým architektonickým. Nie, Tomáš? No, to je dobré. Nie? Že no, také... to je dobré, no. To je zdravý stred. Pre nás bol tento byt láska až na druhý pohľad. Pôvodný byt mal chodbovú dispozíciu, čo sa nám zdalo, že nie je úplne zaujímavé. Na tomto sa nám podarilo získať veľa úložného priestoru, čo väčšinou až tak neriešime, lebo povedzme si, nie je to pekné, aj toľko úložného, ale predsa pre štvorčlennú rodinu je to vlastne podstatne nutné. Ale napriek tomu sme neprišli o tú veľkú dennú časť. Cieľ bol využiť svetelnosť toho bytu. Zároveň sme do dispozície pridali ešte 3 interiérové okná, ktoré prepájajú aj tie menšie izby. Tú moju prácu zhodnotila najviac asi moja manželka a moje deti, ktorí si to tam absolútne užívajú a myslím si, že to funguje tak, ako sme si to predstavovali.